Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Face the 3 slovensky. Čaká nás 10. kapitola. V sérii vytvárame si svoju prvú vlastnú hru. Našu hru završíme pridaním podliakov. Tak pridáme do hry pekný prvok výzvy, niečo, čo nám zatiaľ chýbalo. Myšlienka je nasledujúca. Keď vyzbieral všetky hviezdy, neviditeľný podliak, pretože tým našim podliakom nebude žiadny podliak, iba bomba, hodí po tvojom hráčovi odrážajúcu sa bombu. Táto bomba sa bude náhodne odrážať po úrovni a ak sa s ňou postava zrazí, tak zomrie. S bombou sa opäť objavia aj hviezdy, takže ich postava môže zbierať a po ich vyzbieraní sa vypustí ďalšia bomba aj s hviezdami. Hráč čelí výzbe. Získa je pre smrťou čo najväčšie skóre. Prvou vecou, tu je chyba. Takže prvou vecou, ktorú potrebujeme, je skupina pre bomby a pár koliderov. Skupina, dynamická skupina, bomba sa bude pohybovať a kolider. Potrebujeme ošetriť zrážku medzi bombami a plošinkami a medzi našou postavou a bombami. Tu používame aj callback. Funkcia, ktorá sa zavolá, keď tej zrážke dôjde. Bomby sa budú samozrejme odrážať od plošiniek a ak sa s nimi zrazí postava, zavoláme funkciu zásah bombou. Táto funkcia zastaví hru pomocou tejto metódy a sfarbí hráča do červená pomocou tejto metódy. Tu je tá červená farba. Potom zahrá animáciu a hráč sa otočí dopredu a hodnotu premennej koniec hry nastavíme na pravdu. Tak pozrieme si teda 10. časť a skúsme zmeniť aspoň tú farbu. Tá funkcia zasah bombou asi bude niekde na konci. Tu ju máme. Skúsime, či sa dá aj sem použiť ten reťazec. Pre istotu to vystrihnem, ak by to nešlo. A dám tam ten reťazec. Zlatého prúdu, farba zlatého prútu, nie prúdu. Spustím si live server. Zväčším si to na celú obrazovku. No a teraz budem musieť pozbierať všetky tie hviezdy, čo bude pre mňa veľmi ťažké. Dobre. Skúsime skočiť hneď takto. O, na počudovanie mi to vyšlo. A tu sa objavila tá bomba. Všimnite si miesto, kde sa objavila. Na opačnej strane, ako bol náš hrdina. No tak chceme sa nechať zabiť. Dúfam, že to tá bomba dokáže. Už by to malo byť. Môže by to bola žltá farba. To sa mi ani nezdá. Lepšie bude asi nechať tam tú pôvodnú farbu. A čítať ďalej návod. Bombu však potrebujeme vypustiť. Upravíme preto funkciu zbieraj hviezdu a tu si počítame počet tých hviezd. Použijeme skupinovú metódu počítaj aktívne. Aby sme zistili, koľko máme aktívnych hviezd. Ak nám metóda vráti 0, to znamená, že ich naša postava všetky vyzbierala.
pomocou metódy prechádzaj, znova všetky obnovíme, pretože tie hviezdy sme nezničili, sme ich iba dočasne znefunkčnili, ich fyzikálne vlastnosti, urobili sme ich neviditeľným vďaka tejto metóde. Tá neviditeľnosť bola tu vďaka tejto metóde. Táto metóda ničí fyzikálne telo, on neničí ho, dočasne ho zakazuje. Táto pravda nastavuje, že nebudeme nič vidieť, ale tie objekty, tie deti zostávajú. Môžeme, ak chceme, to kľudne premenovať na deti, musím prejsť do toho kódu. Takže kde to máme? Kľudne tu môžeme dať po slovensky dieťa. Aj tu môžeme dať dieťa. Pri callbackoch si meno premenných volíme väčšinou sami. Ale musíme použiť aj tú premennú dieťa. Tá hviezda sa objaví v tom istom slupci, ako bola pôvodne. No a tu vidíme to, že tá bomba nám dáva šancu, ale to si prečítame najskôr tu. V ďalšej časti kódu vytvoríme bombu, najskôr vyberieme jej náhodnú x-ovú pozíciu pomocou náhodnú x-ovú pozíciu tak, aby bola vždy na opačnej strane obrazovky než jej postava. Jednoducho preto, aby sme mu dali šancu na záchranu. Aby sme jej dali šancu na záchranu. Takže to ideme upraviť. Kde to máme? Až niekde tu. Aby sme jej dali šancu na záchranu. Takže konečne to dočítame. Potom nastavíme bombu tak, aby kolidovala s hranicami sveta, odrážala sa a mala náhodnú rýchlosť. Aj tu by mal byť dĺžeň, rýchlosť. To je až niekde na konci. Rýchlosť. Dobre, chyba opravená. Výsledkom je bombička, ktorá sa odráža na obrazovke. Je natoľko malá, že sa jej dá na začiatku ľahko vyhnúť, ale čoskoro, keď sa ich počet zväčší, to bude o dosť ťažšie. Tu máme až 3 bomby. Vždy po vyzbieraní všetkých hviezd pribudne ďalšia bomba. No a tu máme to. Použijeme tu ternárny operátor, ktorý určuje, že ak hráč sa nachádza v prvej polovici, v ľavej polovici, keďže rozmery sú 800x600, tak jeho stĺpec je vtedy menší ako 400, tak vtedy phaser žrebuje číslo medzi 400 až 800, číslo slupca. Ak hráč sa nenachádza vľavo, tak vtedy naopak phaser žrebuje čísla slupca o 0 po 400. Tak urobíme to tak, aby nám tá bomba dala čo najmenšiu šancu. Zmeníme tú podmienku. Ale to musím prejsť do HTML, nájsť tú funkciu tu. Ja to dám presne naopak. Ak bude pozícia väčšia ako 400, tak to znamená, ak budeme napravo s hráčom, tak aj bomba sa objaví napravo. No a tá bomba sa objavuje v tom vyžrebovanom stĺpci a na riadku 16. Tu mám nastavenie veľké odrážanie až na jednotku. Potom tu nastavujeme, aby tá bomba nevyletela z našej obrazovky. A potom aj nastavujeme aj rýchlosť. Uložíme to a
ideme to vyskúšať. Hlavne ma zaujíma to, že keď všetko vyzbieram, že či sa objaví tá bomba na tej mojej polovici. Tak, tak, ešte sa musím presunúť na druhú stranu. S veľkým rozbehom. Dobre, už sa môžem ukludniť. A teraz sa mi to zaseklo. Urobil som tam nejakú chybu. Pozrieme si zdrojový kód. Alebo hneď dáme konzolu. S nie je definované. Na riadku 176. XS. To sa mi tam ako dostalo. Tak musím to ísť opraviť. Tu bola tuším 16. Ak si dobre pamätám. Takže to uložím. A ideme znova skúmať našu hru. Škoda, už som bol na konci. Ale už som sa to aspoň trochu naučil hrať. Dobre, ešte sa pokusí preskočiť až na druhý koniec. To je vždycky vychádza len. A vidíme, že tá bomba sa objavila na našej strane, na našej polovičke. A teraz sme červení po zrážke. A tým je naša hra hotová. Záver. Naučil si sa, ako vytvoriť sprite s fyzikálnymi vlastnosťami, vieš ovládať jeho pohyb a interakciu s ostatnými objektmi v malom hernom svete. Existuje však veľa možností, ako vylepšiť túto hru. Čo takto zväčšiť veľkosť úrovne a nechať scrollovať kameru, pridať ďalšie typy podliakov, ďalšie cenné predmety, ktoré by postava mohla zbierať, alebo pridať indikátor zdravia postavy. Ak nemáš na násilie, môžeš zmeniť typ hry na časovku, kde budeš merať hráčový čas, za ktorý vyzbiera všetky hviezdy. S tým, čo sa naučil v tomto kurze a s pomocou stoviek príkladov, ktoré sú v dispozícii na stránke Fazerovskej, originálnej, oficiálnej, by si mal mať solidný základ pre ďalšie projekty. Ďalšie, tam bude tuším Mekel, alebo ani nie. Ak máš otázky, potrebuješ radu, alebo chceš zdieľať to, na čom pracuješ, tak choď na fórum. Instantné hry na Facebooku. Phase 3 plne podporuje tvorbu instantných hier na Facebooku. Práve sa naučil vytvárať hru vo frameworku Phase. Pozri sa, aké je ľahké skonvertovať ju na instantnú hru na sledujúcom návode. Ako začať s instantnými hrami pre Facebook. Dúfam, že si spolu so mnou poviete. Vakata, pochopili sme to.